Takže čaute ľudia, moje meno je Reperská a ďalšieho videa a dneska je to video za chvíľu ideme na Silvester, no vlastne je Silvester, ale to som pomiatol. Strich! Ok ľudia, som späť a bol krátky strich a je 17:31 a za pár minutiek to bude za 29 minút ideme vybuchovať ohňostroj, ja neviem, zapalovať ohňostroj a strašne na to teším, natočím to aj a potom predtým ešte dám, že predtým video dám tam, že dávať, že upozornenie, keď to máte dosť veľa ľudí, to má nahlas úplne a potom sa čudujú, že čo je to také hlučné, takže si to dajte tichšie a dúfam, že to sa vám toto video páčilo, dajte like, koment, odber, potrebujem jeden jediný odber a budem mať 30 odberateľov, takže to bude pre toto video všetko, dajte like, koment, odber a majte sa.